milí priatelia, moje meno je Jozef Hibel a opäť vysielame diskusiu bez cenzúry. Našim dnešným hostom je poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Jana Valová. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem len pekne, príjemný, dobrý deň. Ja nemôžem začať inak, ja, pani Janka, ale musím začať tým, ako ste zbúrali doslova pred pár dňami internet, tým vašim vystúpením pri odvolávaní e, Michala Šimečku, keď ste e, povedali veľmi vtipnú poznámku, o tancujúcich ženách v podprsenkách, že by na to bola vhodná možno tiež nejaká dotácia. Ako ste to mysleli? Viete, opozícia sa určite snažila zatieniť naše argumenty, čo sa týkalo odvolania pána Šimečku, že celá rodina vlastne brala dotácie od štátu. No a samozrejme čítali zoznám poslancov, ktorí si dovolili vystúpiť, ja si myslím, že je to taký zastrašovací manéver, a teda umlčať tých poslancov ktorí mali čo dočinenia s dotáciami, pretože e, nemôžu povedať, že dotáciu som zobrala ja a miešali halušky a ja si myslím s jablkami a s ruškami, pretože keď som bola predsednička Unie žien, tak Unia žien dostala v roku 2019 dotáciu 30 tisíc eur na jeden projekt, ktorý bol na celom Slovensku a vlastne oni to prečítali, že dotáciu dostala Jana Valová. No a, a, aj ostatní poslanci chceli, aby sa ospravedlnila ako opozícia, ale ja som povedal, že sa nechcem, aby sa ospravedlnila. A to z toho dôvodu, že mi je to ľúto, že sme dostali iba 30 tisíc, keďže pani Šimečková, alebo partnerka pana Šimečku, tancovala v gatech a v podprsenke, ako sa tam natriasala. A keď to tam vyčíslili, tak dostala sa 200 tisíc tak mi to naozaj bolo ľúto za tú úniu žien a že ma to ako predsedničku únie že nenapadlo, keďže sme mali 12 tisíc členiek, že my keby sme takú reťaz robili v tých podprsienkách a, alebo v plavkách, tak ja si neviem predstaviť, koľko by ten štát musel zaplatiť nám. <laughs> Takže to bolo také vtipné, lebo naozaj miešať takéto veci a porovnávať seriózny projekt, ktorý sa týkal reciklácii starých vecí a šitie tašiek a podobných vecí, k tomu um, k umeniu, ku ktorému ja si myslím, že naozaj vždycky to umenie, alebo ktoré sme tam videli, tak tam pár ľudí na to pozeralo a to si dovolím povedať, že možno to boli príbuzné a kamaráti pani Šimečkovej. No ale poďme teraz tak vážnejšie k tej samotnej uh, akcii, ktorá nasledovala a ktorá vlastne v konečnom efekte odvolala pod predsedu uh, parlamentu Michala Šimečku. Uh, ako ste boli spokojní s tým, že skončil v tejto funkcii a tam veľa nechybalo, aby to neprešlo. Viete, myslím si, že základom toho všetkého je, aby sme nastolili v spoločnosti rovnaký meter. To znamená, že ak rodina pána Šimečku brala dotácie od štátu a ako to povedali na ministerstve spravodlivosti pri kontrole, tieto dotácie podľa nich neboli košer čerpané, tak si myslím, že každý funkcionár by mal za to znezodpovednosť. A to nielen politickú. Ja som napríklad, mne dosť tak udrelo e, teda do očí, keď, a pomôžem si, aby som neskomolila meno, keď Maria Šimečková vystavila faktúru v projekte... Syna". Marta, Marta Šimečková. Á, pardon, Mart, vidíte, Marta. Marta, áno, vidíte, no ešte ne, claro. mám aj papier. <laughs> 15 120 eur -v. v čase covidu kedy ľudia boli nezamestnaní, mali znížené platy, keď si to prerátate, tak to je na 9 mesiacov, dala som to tak 1700 eur plat. To je celkom tak slušne. Tak ja vám poviem, ako, že toto je trošku taká naozaj nehoráznosť a myslím si, že človek, ktorý si nepotrebuje zarábať, ktorý dostane projekt a je za mesačne platený, kdežto poviem opäť ja, čo sa týka Unie žien, ja som nikde nemala ako predsednička odmenu, to poviem. Robila som to dobrovoľne, lebo beriem, že pre občianske združenie, ktoré, s ktorým chcem niečo robiť, robím aj dobrovoľnú prácu. Táto pani zobrala 9 mesačných platov, Povedzte mi, potrebovala ona pracovať, no kľudne sa mohli všetci zaoberať, ak takto boli krásne platení politickou prácou alebo niečím iným. Lebo ak nepotrebujete vyviať činnosť, aby ste zarobili, môžete robiť čokoľvek. Áno, no čo si myslíte ale o vyjadreniach opozičných politikov, lebo na začiatku áno. ste tu spomínali, to čítal myslím, že pán Dubeci ten zoznam. Áno, áno. E, to odvolanie Michala Šimečku podľa nich bola vraj len osobná pomsta Roberta Fica. S Súhlasíte s takým názorom? A prečo by sa mal Robert Fico osobne pomstiť Šimečkovi? Má Šimečka, má nejaký dôvod, že si myslí, že si by sa mu mal Fico pomstiť? Lebo ja o tom neviem. Ja si myslím, že to bola úplne politická záležitosť a nejaká vyvodenie z odpovednosti, aspoň politickej. A vrátim sa ešte späť, nielen u pána Šimečku. My sme odvolali aj Mariu Kolikovu. A Maria Koliková mala takisto, ja to doslova poviem za ušami, a tiež keď keď niečo spôsobila, tak by mala sama politické odsúpy ako Šimečka. A ja som napríklad sama poukázala na jednu veľkú kauzu, na ktorú mi nevedela odpovedať. V umenom okresný súd z plánu obnovy kúpil súkromný podnikateľ od Národnej banky Slovenska za 400 tisíc eur. A na to štát, opäť, keď bola Maria Koliková ministerka, ju kúpil pre štát za 1 400 000. Viete, čo to je? Milión 000 000 eur? Proste to je niečo neuveriteľné. A keď som sa pýtala, pani Kolikovej, tak povedala, že nás mu nepodpísala. Áno, podpísali ju predseda Humenského súdu, už bývali. A keď som sa bola stiažovať, ale dala som aj stiažnosť, Maria Koliková podala, že všetko v poriadku. A to bola aká budova, na čo to malo slúžiť? Malo to slúžiť e, na novú budovu súdu. A predstavte si, že Národná banka, ktorá má trezory, ktorá nemá ani kancelárie, kde sa počíta, že ďalšia prestavba bude možno 7-8 miliónov, nie sú parkovacie miesta, ľudia to kritizovali. No tak ja sa pýtam, ak robíme takéto prešľapy tak samozrejme, že majú títo opoziční lídry povedať, že vlastne my si to vymýšľame, alebo sú to kauzy, alebo nie. V prvom rade politik musí zniesť politickú zodpovednosť. A ako povedal kolega Gašpar, keď sa opýtali na tlačovke, či teda budú konať čo sa týka aj vymáhania tých finančných prostriedkov, tak Tibor Gašpar povedal na tlačovke, že pokiaľ si to nezoberú orgány v trestnom činom konaní, čo by priamo mali, takže on podá trestné oznámenie. Ale politik v rade znesie politickú zodpovednosť a za tým si stojíme. A musíme v tom byť dôslední a rovnakí. A sú aj také šumy, že tento krok koalície zabezpečil Michalovi Šimečkovi status akéhosi martýra už na druhý deň po jeho odvolaní o tom hovorila nejaká polská poslankyňa z liberálov v Európskom parlamente, že čo sme to tu vôbec si dovolili, že prvýkrát v histórii, že sa odvolával podpredseda parlamentu a ako je možné, že už na druhý deň mali takéto podrobné informácie aj v Európskom parlamente a to martýrstvo v úvodzovkách prakticky už sa spustilo. Uh, ja si myslím, že uh práve tieto politické strany prepojené na občianske združenia a na, na rôzne nadácie, ktoré boli financované aj zo zahraničia, si povedzme, ale aj z našich daní, majú veľmi dobre prepracovaný marketing a prvá cesta vždy vedie k tomu, že ak teda prehrávajú na politickom boji na Slovensku, tak sa okamžite vrnú do Bruselu pretože tam majú teda tí, ktorí sa ich zastanú, alebo tí, ktorí nesúhlasia s niektorými našimi krokmi. Čo sa týka krokov aj smeru, ktorý chce určitým spôsobom um, tú suverenitu Slovenska udržať tak automaticky nás tlačia. Ja som to aj povedala, že miesto toho, aby nám vybojovali lepšie podmienky, či už poľnohospodárstva alebo v čomkoľvek, tak ešte chodia, aby nám zobrali fondy, aby nás tlačili a aby vlastne sme ten tlak pocitovali aj svonku. Chodia kýdať. Áno, chodia kýdať. A viete, môj názor je, že my sme na takej ťažkej lavirovacej pozícii, pretože ak nám zoberú eurofondy, tak ľudia budú nespokojní, že nie je rozvoj ak nerobíme a netlačíme týchto politických oponentov, sú nespokojní, že ich malo tlačíme. A ja poviem taký príklad, ak môžem, v Banskej Bystrici bol pán Kotleba Župan. Tlačil svojím spôsobom tých oponentov a povedal, že nebude čerpať európske fondy. Čo sa stalo? Neprešiel, pretože ľudia boli nespokojní, lebo nebol rozvoj krajiny. Čiže naozaj tí, ktorí vládnu, majú zodpovednosť a musia proste tie kroky robiť veľmi zodpovedne a rozumne. A ja si myslím, že my sa snažíme tie kroky robiť naozaj aj, aj po politickej stránke, aj po ekonomické, aby Slovensko sa dobre rozvíjalo. Áno, to politické zmierenie, ktoré tu malo nastať po atentáte na premiéra Roberta Fica, ako si nenastalo. Naopak, stupňuje sa stále tá agresivita možno aj opozičných poslancov a dokonca sám Michal Šimečka po tom svojom odvolaní nevylúčil ďalšie protesty na námestie. Ako toto hodnotíte? Viete, uh... Nielen, nie myslím si, že Robert Fico, ako ten teda skutočne to nemá obdobu, aby, aby na premiéra bol pachaný atentát na Slovensku, ešte sa to nikdy nestalo. A vrátim sa ešte k tomu, že sa ma spýtal jeden redaktor, lebo už sa vytvárala kauza podľa mňa, aby Bruseli sa o tom mohlo rozprávať, tak sa ma pýtal jeden redaktor, nebudem menovať médiá, že či si myslím, že ak odvoláme Šimečku, no normálne som sa zasmiala, takže to bude destabilizácia Slovenska. A ja som povedala, že destabilizácia bola, keď teda postreli, lebo chceli zabiť Roberta Fica, lebo to je premiér, a nie keď odvoláme Šimečku z postu, z postu vlastne predsedu a čo ste sa pýtali k tým, dru... tým protestom, že, protestom. Že vyvolávať, že ďalšie protesty no, budú no, nasledovať. samozrejme počúvajte my sa stretávame s tým, že naozaj ľudia a ja mám taký pocit že ľudia, ktorí sú na tom aj psychicky labilnejší teda stačí im menej podnetov na to aby, aby, možno, aby možno išli do nejakých osobných atakov čo vidíme, že sa to deje a môj názor je, že naozaj tie médiá a to všetko, čo sa stupňuje, prispieva k tomu, aby tie útoky sa stávali na tých politikov, aby sa hejtovalo. A pán Šimečka dávno môže rozprávať, že ak, ako oni sú slušní a inteligentní, no nie sú, pretože, pretože podsúvajú témy a brúcujú ľudí, aby teda, a tie témy často nie sú aj pravdivé. Áno, Národná rada má momentálne troch podpredsedov, z toho žiadneho opozičného, hoci opozícia má nárok na to jedno miesto za odvolaného Michala Šimečku. Nie sú s tým však stotožnení, oni tam chceli práve jeho a vyzerá to tak, že to napätie neopadlo a skôr naopak e, sa zvyšuje, súhlasíte? Áno, viete, u, u, opozícia má za úlohu zvyšovať napätie, to si povedzme pravdu a viete, a my nepopierame, že opozícia má mať predsedu, podpredsedu parlamentu. My to absolútne nepopierame. A rovnako nepopierame, že aj výbor, kde bola Maria Kolíková, si môže zvoliť opozícia a svojho človeka. Ale ak oni chcú stupňovať na petie, tak budú robiť to, že budú trvať na tých istých ľudí, ktorých sme odvolali. Viete, a teraz uvidíme, kam to napätie povedie, pretože nemôžeme sa zás a opäť my zatlačiť do kuta, Výbory musia byť funkčné, čiže musí ich niekto viesť a riadiť. No a je na opozícii, pokiaľ dajú nominantov, my ich určite schválime. Nikdy sme, nikdy sme týchto nominantov my vopred, nikdy sme ich my vopred nekritizovali a nikdy sme nerobili nejakú, nejaký rozdiel. Ale vrajme sa naspäť, lebo ja som dovolila poslankyňa. Prečo nezvolili Luboša Bláhu za predsedu za predsedu... Výboru pre európske záležitosti. Áno, áno, a myslím, že aj ľudské práva tam, alebo takto. Ja sa pýtam, my sme nikdy v živote dopredu žiadneho predsedu neodsudili a nekritizovali. My sme to, vždy, my sme to teraz robili až preto, ak ten predseda, podpredseda parlamentu zneužil financie v štáte, Maria Kolíková to, to deto, ale opozícia asi zabudla, má krátku pamäť že Blahu nechceli pustiť a mali nefunkčný výbor a následne potom v tom výbore si zvolili svojho, aby bol výbor funkčný. Ale už vopred odsudili Ljuboša Blahu, že tam nemôže sedieť. Áno, ale parlament nemá stále aj svojho predsedu už takmer pol roka, alebo približne pol roka. Hlasa tohto postu na základe platnej koaličnej zmluvy nechce vzdať. No premiér Robert Fico si vie na tomto poste predstaviť aj Andreja Danka, ten ale už sám deklaroval, že nechce byť predsedom parlamentu. Má táto situácia východisko? Ja si myslím, že určite sa musia dohodnúť teda predsedovia politických strán, pretože ja nechodím na tie koaličné alebo na tie uh, vedenia strany. Lebo... Ale určite to vnímate pozorne. Áno, samozrejme vnímam, toto je pravda. <hým> Musím povedať, že mne z toho vyplnila taká logika, že Robert Fico... No bol aj za to, aby tam bol predseda Danko z toho dôvodu, že sa tam stretnú všetci traja hlas, smer a, a SNS, čiže budú mať rovnaké zastúpenie, lebo vlastne keď je, bude koaličná rada, tak tam, bude, tak tam budú dvaja z hlasov, jeden, jeden zo smeru. Takže možno to myslel aj takto vyváženie. Ja si myslím, že svojím spôsobom sa dohodnú a verím tomu, že stabilita je zatiaľ v parlamente zaručená. Aj keď vždy si povedzme, že ak som sa veril, že politika je niekedy trud spodnik, tak niektorí sú trud spodnik, ale verím tomu, že Robert Fico je veľmi skúsený líder. A viete, čo ja, ja to obdivujem, pretože verím, že aj túto vládu dovedie do konca, lebo si pamätám, aké bolo ťažké obdobie, keď bol mečera Slota, to nikto neveril, že Robert Fico to zvládne. A myslím si, že verím tomu, že to zvládne, že je to skúsený politik. Ano, keď sme sa rozprávali pred reláciou, tak sme sa bavili aj o tých všelijakých spriaznených osobách, rodinných príslušníkoch. A vy ste povedali, že ak dvaja robia to isté, nie je to to isté. Napríklad stále sa hovorí o tom, že Tibor Gašpar je podpredseda parlamentu, jeho syn Pavel Gašpar je šéf Sisky. V minulosti bol Boris Kolár šéf parlamentu, jeho brat Goga bol radovým poslancom. Čiže ako vy vnímate čolínsky tieto... boli traja. A boli traja. Traja, Ako vnímate tzv. rodinné prepojenia? A viete čo, ja to stále takto vnímam, že hovorí sa, že úhol videnia je z pohľadu sedenia. Hej, to je také dobré príslovie, som počula od Poliakov. No a ja si myslím takto, že keď, sedí v, keď sedia v parlamentných laviciach vo väčšine a vo vláde smer a ľavicové strany, Vtedy to pravici nevyhovuje a atakuje ich teda, lebo ja som to osobne zažila, tak viem, tak atakuje, že proste Tibor Gašpara a jeho syn sú teda v nejakej funkcii. Pred chvíľou sme si povedali tie príklady, ja si aj pamätám. Že, že kvalifikácia Pavla Gašpara je to, že je syn. Áno, že, že, je syn, áno. Ja si pamätám, ja mám, mám napríklad v rodine deti a nikto z mojej rodiny nechce ísť do politiky, lebo vedia, čo som si zažila. Ale ja to beriem úplne normálne, pretože aj lekári si odovzdávajú, že otec je lekár, syn je lekár a podobne. Čiže nevidím aj v politike takýto rozdiel. Ale začalo sa to tým, ja vám poviem, keď Smer mal obrovskú prevahu a mali sme so väčšinu primátorov na celou Slovensku poslancov. Ja som zažila neskutočné ataky od KDH. Dokonca ma nazvali, že som Amazonka KDA. že ako ja stíham, že som majú v, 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 v Prešovskom kraji, poslankyňa som a primátorka som. Hej, čiže im to strašne nevyhovalo. Vtedy nás tlačili, že nemáme brať žiaden plat a podobne a podobne. Ja si vtedy pamätám, my sme prijali zákon, robili sme za minimálnu úzdu, ja som robila primátorku za 400 eur a nemenila som sa vzdať, pretože som k tomu mestu mala nejaký vzťah a začala som nejakú prácu. A zrazu sa to otočilo, prišiel Igor Batovič, prišla Pravica a zrazu to bolo... A ja, to bolo super. Matovič, Vyskupič, Bratranci, Župan. Zrazu, koľko majú Županov, koľko majú na pozícii. Čiže nás úplne zatlačili. Ale viete prečo? Aby osobnosti smeru potlačili, aby nekandidovali. A oni si tie svoje osobnosti vyťahli. A zase za pomoci médií. Takže, takže ja si myslím, že stále treba rovnaký meter. Ako pri tom odvolávaní. Ak urobí opozičný politik, sa mu zistia machinácie, nech ide preč z vedúcich postov parlamentu. Určite ste zaznamenali aj taký hejt, ktorý sa spustil na sociálnych sieťach proti ministrovi Vladislavovi Kamenickému v súvislosti s konsolidačnými opatreniami. Ako toto hodnotíte? No, Nechcela som veľmi rozprávať, ja by som dneska o konsolidácii, lebo nie som finančák a myslím si, že to Laco najlepšie, lebo jeho ľudia odkomunikujú. Ale no, to mesto ste museli riadiť, pán Humenom aj... Jasne, ja, čo sa týka, áno, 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 čo sa týka financiám, rozumiem, áno. ale nemyslím, že by som chcela vlastne rozprávať o konsolidácii, áno. aj keď musím povedať, že je pripravený pre nás, a môžem kľudne ukázať aj na kameru, že naozaj sa poslanci vzdelávame v tom, že máme takýto materiál, aby sme všetci pochopili, čo sa bude robiť áno, naozaj je pripravený. Mňa zaujala tá prvá strana, a vrátim sa aj k tým hejtom, že aký je dlh nárastu, že za Fica, keď sme odchádzali, bol 2,8 miliardy a za tie Odorové a Matovičové vlády a všetky, kde boli tie nakúpené vakcíny a kadečo a tie testovacie, všetky možné veci, ktoré sa aj povyhadzovali, ktoré sme darovali africkým štátom, 23 miliónov. Miliard, pardon, miliard. 23 miliard. Čiže si viete predstaviť toho Láca Kamenického? Ja by som nechcela vôbec sedieť na jeho stoličke. Ja by som mu dala aj mimoriadnú odmenu, lebo on to teraz musí konsolidovať. Áno, možno pod tlakom a stresom mal nejaké vyjadrenie, ktoré si myslím, že nebolo najšťastnejšie. O knihách. Teraz. Áno, o knihách, o tých hmm. knihách, ktoré nebolo najšťastnejšie, ale podľa mňa to nenaformoval najlepšie len z toho dôvodu, že, že mal určité štatistiky, hej, lebo my vlastne na učebnice študentov, aby si to nikto nemil, nižíme DPH z 10 na 5 Čiže tí študenti si učebnice budú kúpať ešte lacnejšie, lebo chápeme, že ľudia sa musia vzdelávať a tak ďalej. A možno mal tie štatistiky, ktoré rozprávali o tom, o tých knihách, hej, že si to kupujú tí ľudia, ktorí majú, ako sú finančne, týdne. na tom sú lepšie, ale Myslím si, že sa aj u nás o tom nejaká debata už v klube vedie. Uvidíme, pretože toto je vlastne nástrel. Ešte to neprišlo ani do parlamentu, čiže určite budú nejaké úpravy. Ale viete, čo, k čomu sa ešte vrátim? Lebo mňa to stále trápi, lebo ja už fakt som poslankyňa 19. rok a najviac opozíciu štve, že ja si pamätám to, čo povedala, som tam bola. A oni majú to, to je neskutočný marketing, aký majú, že oni poprekrúcajú veci a ako povedal ako povedal Goebbels, že stokrát opakovaná lož je pravda, alebo nezáleží na tom, čo je pravda, ale to, čo mu ľudia uveria. A ja poviem také, ak dovolíte, pán redaktor, môžem také dva sam, výroky, sam, ktoré sam. mi utkveli na celý život v hlave. Prvý taký výrok bol, že, že vlastne, keď Robert Fico povedal, že na východe nič nie je. To ma tak trápi, lebo Robert Fico je človek, ktorý chodí na východ, ja viem, koľko pomohol umenému. nepomohal mu nikto z týchto štátnikov toľko ako Robert Fico. A on to vtedy myslel, keď samozrejme, že nás nazývali, ale aj to sú, vidíte, tie hejty, že mafia, zlodeji, bez toho, aby niekoho odsudili a podobne, to sú tie hejty voči nám, presne na tých námestiach. Tak vtedy povedal, že čo by tam tá mafia, no nevložil tam možno slovo krádla, keď na východe chcel povedať, nič také nie je, však tam nemáme ani bane na zlato, nemáme tam ani, ja neviem, čo, čo, čo tam môžu, môžu, môžu. Čiže myslel to takto. Zobrali z toho poslednú vetu, na východe nič nie je. Ďalšiu vetu poviem, nebojí Palo Paška. Pamätám si, ako v parlamente bol obrovský cirkus a vtedy na ňo kričali, to teraz bežne, keby ste videli, čo je v parlamente, ešte, no, zabočím, ale poviem, myslím si, že niek na niektorých by mali normálne z opozície, normálne by mali ísť na, na to, aké berú psychotropné látky. To ja si niekedy nemyslím, že niektorí sú pri zmysloch tam. No ale dobre, vrátim sa k Palovi Paškovi. A vtedy Palo Paška povedal, že uh, kričali na ňo, lebo preušlo schôdzu a oni kričali, jasne, vyhraj voľby, môže všetko, môže všetko. On bol tak rozčúlený, ale mikrofón bol tak nedaleko, on sa už postavil a povedal, áno, áno, len si hovorte, áno, vyhraj voľby, môže všetko. Ale on to nepovedal tým tónom, uh -huh. viete, že áno. Ano. Samozrejme, zachytil to bočný mikrofón, okamžite to nahrali, nikdy to takto nepovedal. Viete, ale Marketing majú úžasný, a ja mám také, niekedy, niekedy mám, že sú normálne z udávačstva sú školení tí opozičníci. Normálne... Co to to takto interpretuje. Áno, že aj... udávači a, a, proste na tie nepodstatné veci, ale, ale, podstatné pre ľudí, oni sú normálne, nepodstatné pre ľudí sú školení na to. Áno, vy ste členkou sociálneho výboru, na človek ktorého stojí Jan Richter, bývalý minister práce, sociálnych vecí a rodiny. Prejavuje sa názorová rozdielnosť na sociálne veci medzi koalíciou a opozíciou aj vo vašom výbore? Alebo tam viete nájsť niekedy aj spoločnú reč? Ja si myslím, že tam máme stále spoločnú reč. Mm -hmm. Že určite tá dohoda medzi ministrom a medzi Janom Richtrom, vždy sú tie veci dopredu prekonzultované. E, nestalo sa mi ešte nikdy, aby sme zatiaľ vo výbore stiahli nejaký zákon, alebo, alebo proste, stane sa, že sa niečo doplní. Áno, že sa doplní. Ale tam aj SNS, všetci, myslím si, že je to tam úplne v pohode, pretože mm základom koalície je aj pri tejto konsolidácii, ktorá bude veľmi ťažká, kde musíme naozaj zaplatiť účet 23 miliard za bývalú vládu, neznižiť sociálne štandardy ľuďom. To je pre nás veľmi dôležité. Áno, môžeme niekde, musíme hľadať niekde inde, ale viem, že aj Robert Cico povedal, že základ je, aby sociálne štandardy sme udržali. A prepášte, poviem taký príklad, aby aj ľudia lepšie pochopili. Predstavte si, že máte rodinu, teraz zarábali aj rodičia, teraz nezarábajú, Vyberú všetky úspory, ako nám vybrali bývalé vlády, vyberú všetky úspory a teraz deti povedia, no ale my chceme auto, my chceme, my chceme ísť na koncert do Viedne. A rodičia povedia, no nemôžete. ale trápia sa, hľadajú si ďalšiu prácu, len aby zachovali tie základné štandardy, ktoré tá rodina má. Lebo keď, keď z toho spadneme, tak to bude veľmi zle. A my sa toto snažíme naozaj v tejto republike uchovať. Áno, znamená to, že... Eh ktoré sociálne opatrenia sú z vášho pohľadu také kľúčové? Je napríklad správne zachovať, teraz ste to vlastne aj nepriamo naznačili, napríklad rodičovský príspevok a súčasne aj vyplácanie 13. dôchodku? E, viete čo, áno, ale určite sa to bude nejakým spôsobom upravovať. Hej, to nechám na ministra. Ale ja, ja neviete, viete čo ma trápi? Trápi ma to, že e, vlastne tie médiá, ktoré sú veľmi mienkotvorné, ako všetky, nehovorím vás akože, lebo dúfam, že bude môcť, ja som si aj uh -huh. normálne nachystala, lebo mňa to trápi, že sa stále len rozpráva v politickej rovine a tvrdí že Smer nerobí absolútne nič, takisto hlás a podobne, že v koalícii. Tak ja som si normálne šla na ministerstvo a dala som si pre seba ako poslankyňa vypísať, aké všetky opatrenia sme doposiaľ prijali. Lebo nikto to nepovie, nebudem to čítať, lebo poviem pravdu, to má dva a pol strany, aby ľudia vedeli. Ale napríklad hovorí, hovoria, že robíme len pre seniorov, lebo bola naša vlajková loď, udrža 13. dôchodok, to sme slúbili, to sme urobili. Ďalej sme seniorom dali, už keď sme pri seniorov, dali sme im peniaze, na, aby mali na rekreáciu. Aj sa zvýšil. minimálny dôchodok sa zvýšil. Áno, aj sa. minimálny dôchodok sa zvýšil. Určite sme robili, už keď o tom hovoríme, odvodové úľavy pre potravinárov, aby potraviny nešli hore. Robili sme, čo sa týka energopomoci, všetci ľudia si zoberme, čo dokonca už nás kritizujú, že iní to nemajú v Európskej únii. No. A Česi ja viem, lebo moje sú Čechá, keď platili energie, to bolo dačo neskutočné, čo tam bolo. Teda sme urobili energopomoc, aby ľudia teda tú energiu neplatili. To bolo pre všetkých, ako komplet, prerezovo. Cestovné takisto. Áno, cestovné. Robili sme bonifikáciu s plátkov, s čo sa týka úverov, splátkových úverov, hypotekárnych, čo sa dotklo najmä mladých ľudí, aj, lebo tí potrebovali bývať. No a robíme aj pre tých, ktorí vidú zo škôl, a vám poviem, že jednak sú to vzdelávania. Majú teraz mladí ľudia, a možno som vám veľmi vďačná, keď to nie je toho veľa, možno 5, keď to prečítam, lebo ľudia, viete, ja, ja ich ľutujem. Hej. Lebo tie balasty, čo im dávajú do hlavy, a oni vôbec nevedia, tí ľudia, že čím si môžu pomôcť. A ja, ja ich úplne chápem, akože napríklad mladí majú môžu ísť teraz na úrady práce, keď skončia školu, majú príplatok alebo financovanie na zapracovanie do zamestnania, kde 6 mesiacov pre mladého človeka, ale aj pre človeka, ktorého zaučí v danej práci, čiže mu ukáže tu ale... prax, tak úrad uh, práca to napríklad zaplatí. Ďalej máte práca na skúšku, čiže mladý človek môže ísť ku akejkoľvek firme alebo zamestnávateľovi na 3 mesiace napríklad. a zistí, že či tam chce pracovať, nechce, alebo či tá firma ho chce, alebo nechce a na 3 mesiace sa mu zaplatí zda. Alebo hrubá vzda na 6 mesiacov pre podnikateľa, kde ide na prvé zamestnanie až 95% z hrubej mzdy. Takže ja si myslím, že naozaj chceme tie štandardy udržať a to už nehovorím o tom, že Uh, ako máme dlhú materskú dovolenku a podobné veci, čo všetko sme už, už teda urobili pre... pre a, a ešte poviem, podpora opatrovateľskej služby sme zvyšili. Teraz sme zvyšili pohrebné, lebo pohrebné bolo 89 na 100. Čiže fakt je kopu tých sociálnych opatrení, len presne tie médiá to zahmlievajú, aká bude veľká kríza v republike, keď odvoláme Šivečku z postu predpredsedu, že nebude mať limuzínu, nebude sedieť vpredu na stoličke. To bude strašná kríza v parlamente. Ja sa, ja sa predsa len vrátime k tomu, o čom sme tu už hovorili. Vy ste 18 rokov poslanky na Národnej rady, už 19. rok v podstate ste aktívna, ale stále aj v samozpráve v Umenom, či v Prešovskom samostatnom kraji, samozprávnom kraji. Boli ste 8 rokov primátorkou v a v súčasnosti ste v zastupiteľstve Prešovskej župy, aktívna v komisii kultúry národnostných menšín aj v Komisii pre ochranu verejného záujmu pri výkone verejných funkcionárov. Ako sa dá toto všetko zladiť? Je to výhoda, keď môžete prenášať veľkú politiku do tej malej, keď to tak zjednodušene poviem? Alebo naopak? V prvom rade poviem, že nikdy neviete predpokladať, keď idete do volieb, či budete zvolení. Niekedy človek si povie, že idem do komunálnych volieb, a možno nebudem v parlamente, alebo idem do parlamentu, nebudem v komunálnych voľbách. U mňa to bolo trošku špecifické, pretože ľudia pochopili po tom všetkom, čo im tam masírovali v denníke, to som bola ako jediné špeciálne mesto, kde slušné Slovensko povedalo, že má demonstráciu na konci Slovenska a na začiatku, a koniec Slovenska je v Snene, alebo v Medzinárodskej, neviem, menom, ale dobre, kedy bolo veľký pohon na mňa, ale nechcem teraz o tom rozprávať. Tak e, povedala som, že nepôjdem kandidovať za primátorku, ale proste, že pôjde... E, tak takto som povedala, že nechám už komunálnu politiku na klinci. Viete, či ja som sa stretávala s ľuďmi a ľudia mi začali rozprávať, že keď nebudem kandidovať, že oni nepôjdu ani voliť. A to vám sprteľne vážne hovorím, po štyroch rokoch, čo tam prežívali, aj keď média úplne mlčia o Humenom, ako keby teraz neexistovalo to mesto. Kedy si bolo po Bratislave II, sa smejeme. No tak, tak viete, čo tak som podal, že idem do komunálnej politiky. Samozrejme, bola som zvolená, vtedy bol aj Prešovský samozprávny kraj. E, mala som obrovský náskok hlasov, ale obrovský, čo musím občanom poďakovať. A následne som bola nominovaná aj na kandidátku. Nikdy tiež neviete, koľko máte percent. Je to náročné zvládať, musím povedať, že skutočne je to náročné zvládať. E, ja som teraz aj vynechávala, kvôli zdravotnému stavu mala som problém s nohou, ale je to náročné zvládať, pretože keď máte aj primátora, ktorý je z liberálnej, z liberálnej strany, alebo ho podporujú liberáli, tak sa vám snaží dávať vtedy zasadnutie zastupiteľstva, kedy je parlament, aby vás vyblokoval. No. Teraz sa dokonca stalo to, že preušili zastupiteľ, sa povedali, že bude o 14, nepokračujem, som tam ja nebola. Ale je, je, to jedna veľká výhoda zase, poviem vám, pretože... V čom? No, viete porovnať, čo sa deje v kraji, v meste a v štáte. Okamžite viete preniesť veci, viete preniesť zákony, aj ako primátor si viete už vopred, lebo vidíte tú legislatívu, nastaviť to mesto tak, aby ste čerpali prostriedky. Je to obrovská výhoda, ale je to obrovský tlak na človeka, na jeho voľný čas a na a musím povedať ľuďom, že si musia byť vedomi, že my nemôžeme brať tie platy, máme ich ohraničené. Uh -huh. Čiže určite to nerobíte kvôli platu, ale robíte no, to... No, niekto si povie, tak berie tri platy. Máme, ale ne. máme ich ohraničené, ne. akože, ne. Lebo, lebo vlastne... Uh, keď sme vtedy, keď som to spomenula, že kedysi si na nás liberália a opozícia tlačila, že nemá mať plat, tak my sme to vtedy zisťovali a vlastne nemôžete dať nejakú prácu bez odmeny. Čiže predtedy, vtedy sa nastavila do výšky minimálnej mzdy. Uh -huh. Áno, áno. No, čo si myslíte o myšlienke, že ženy vo verejných funkciách, v korporátnych spoločnostiach by mali mať 33-percentné zastúpenie? Takú predstavu má najnovšie Európska únia. V minulom funkčnom období ste boli jediná poslankyňa za smer, teraz ste tam štyri ženy. No, boli sme viac, ale musím povedať, že sme sa rozdelili na hlas. No, hej? Tak, tak. to vzniklo, že ja som jediná, ako žena no, zostala v tom smere. Uh, viete čo, ja som si prešla keď som bola, e, malo kto to vie, ale za Viery Tomanovej som bola predsednička Komisie pre rodovú rovnosť. Takže ja som si prešla dosť aj e, krajín, kde sa práve o tomto rozprávalo a musím vám povedať, že sme boli v parlamentoch, kde skúšali aj ten, každá druhá žena a podobne a povedali nám, že tie ženy ako proste e, museli ich aj meniť, pretože e, niektoré ženy si nevedeli predstaviť, to si nevedia ani muži niektorí, tak to <laughs> poviem. Ten tlak tej politiky a ten čas. Hej? Takže môj názor je, že áno, mali by strany sa zamerať na to, aby v tej strane bol ten ženský element, lebo je veľmi dôležitý. Ženy majú úplne iné pohľady na niektoré zákony, na ktoré veci, ale tá strana by to mala nejak budovať, aby tým ženám umožnila, ale nemal by to byť nejaký príkaz ani v manažmente, lebo viete, ak si máte dať človeka, ktorého to nezaujíma, len preto, že má nejaký rod... Ano. Hej, lebo taká napadla myšlienka strašná, že o chvíľočku budeme mať, že aj ty, čo má 77. rok, aj, aj, 80. bude musieť byť na kandidátke. Nie, myslím si, že má to byť na nejakej dobrovoľnosti, pretože ten tlak tej politike je obrovský nielen na ženy, ale aj na mužov. A žena predsa má viac emócií. A prepáčte, ešte jednu vec, poviem, ja som hral tú matersku dovolenku. Viete, čo ja som tak prekvapená v parlamente, že dámy, ktoré bojovali predtým, akože kritizujú stále štát, že máme zlé sociálne opatrenia, tak ja som minulé povedal, že v Spojených štátoch amerických, ja to viem preto, lebo moja kamarátka sa požiadala preplácať materskú dovolenku na Slovensku. Máte materskú dovolenku 3 týždne a platí vám ju zamestnávateľ. My máme 9 mesiacov plný plat a máte 3 roky rodičovskú. Tak tieto dámy, akože prajem im všetko najlepšie, teraz jedna porodila, nebudem ju menovať, alebo budem Simona Petrik, prajem im všetko najlepšie, nech sa jej darí. A ja som ju videla po dvoch týždňoch v parlamente. A viete, čo som zažila predtým, keď bol Bugár, že zobrali si dieťa do parlamentu, kde nie sú okna, kde je klima, kde ten vzduch vyri, ten istý a koili a všetko. Tak ja sa pýtam, dámy, na čo bojujete za sociálne práva, ktoré nechcete využívať? Takže môj názor je, možno budem staromodná, ženy do politiky patria, malo by ich byť viac, ale tým, že majú svoju úlohu rodiny a mať deti, možno by mali zvážiť vek príchodu do politiky. Ja som išla pred 40 kedy už tie deti boli väčšie, ale nie potom výstraje také extempore. Necháva tie deti, lebo tie deti, ako ich vychováme, tak raz sa budú nastarať, keď budeme starí. Áno, to máte to pravdu. Je to Predsa len sa ešte vrátim jednou takou otázkou k tomu vášmu pôsobeniu v Humenom. Za akými najväčšími problémami ste sa tam stretávali? Lebo naposledy to bolo dokonca aj na pôde Národnej rady Slovenskej republiky pri zákone o energetike, ktorý mal byť vraj šitý ako zákon na Humene. Áno, snažil sa to tam poslanec PSK takto prezentovať. Ja som povedal, že je šitý na všetkých nekalých podnikateľov. Áno, Humene sa dlhodobo stretávalo s tým, že je tam podnikateľ na výrobu tepla, ktorý, sa, ktorý vydával dokonca noviny do stránky jeho firma. A táto každý, predstavte si, že 7 rokov to boli tie noviny na mňa, akože. Toto 7 ma, rokov... Monár, alebo ak sa to mimo, Áno, áno, Chemes, hej, akože, že, hey. že, že mô, pán Molnár tam... Že noviny, ktoré niekto vydáva, hm. 7 rokov, aby objektívne informoval občanov a zrazu odišla Váľová, zmizli noviny, všetko zmizlo. Čiže viete, je, je mi to ľúto, lebo ľudia sa stali takými rukojemi, kým bol to je, jediný dodávateľ. A tento dodávateľ teraz dlhuje dosť veľa peňazí iným firmám, nebudem spomínať, je to v miliónoch. A proste dokonca aj SPP že štátna firma prestal platiť a preto sa štát rozhodol, že teda, a firma vstúpi do konkurzu, pretože viete, ak jedna firma dlhuje, teraz nebudem konkrétna, a zrazu všetok majetok previezie na inú firmu a táto firma dlhuje 30 miliónov a nemáte jej čo zobrať, toto je krásne podnikanie na Slovensku, tak sa teším, že takýto zákon vznikol, nedostane takáto firma ďalšiu licenciu a preberie to štát. Čiže naozaj to je fajn a je mi to veľmi ľúto, že práve sa ich zastával poslanec z Progresívneho Slovenska a ja som povedal, že je lobista, že práve ťa, veľmi často tieto firmy sú poprepájane aj s politicky aktívnymi ľuďmi. A potom, potom spomeniem zase Šimečku, lebo ja som povedal, že pán Šimečka, ja normálne zvážim, ako budem hlasovať, keď mi vysvetlíte, váš otec, myslím, má podieli v denníku N keď ste seriózni a neste napojení a mi vysvetlíte, prečo pri mojich voľbách sa schránkoval do schránky Deník, ktorý mal 2000 vydaní, 12 tisíc. Na vrchu som bola ja ako postrach umeného a celé, celé, noviny. Niekto si objednal, nemohol si objednať noviny, on si musel objednať obsah, čo je zasahovanie do komunálnej politiky a dovolie obrovský týždeň pred voľbami, alebo dva toho týždňa, alebo dva. Keď mi poviete, lebo spýtal sa jeden novinár z hospodárskej noviny, kto si taký obsah objednal. A denník Gen odpovedal, uh, súkromná fyzická osoba. Keď mi pán Šimečka povie, ktorá, tak ja mu budem veriť, že je objektívny a že sa nesnaží on a jeho rodina, ktorá je prepojená cez Smečko, denník Jen zasahovať do politiky. Áno, no, možno pred záverom ešte taká otázka, ktorá asi bude veľmi ťažká na odpoveď. Vydrží vládna koalícia celé funkčné obdobie 4 rokov, hoci má v súčasnosti v parlamente naozaj krehkú väčšinu tých 4 hlasov. V niektorých hlasovaniach môže byť naozaj problém získať tú väčšinu. Nakoniec sa to teraz prejavilo aj pri odvolávaní Michala Šimečku, keby traja poslanci z koalície vlastne nehlasovali. Ja na to tak pekne odpoviem. Vôbec neťažko a je to taký môj názor po toľkých rokoch v politike, lebo ja som zažila, ako som hovorila, aj vládu s Mečiarom, aj so Slotom, aj rôzne iné. Nech pán Boh dá, Robert Fico je zdravý, lebo mne to niekedy pripadá, že to sú ako chlapci v rodine, ktorí majú niekedy medzi sebou roztržku a ten Robert Fico je ako ten otec, ktorý za každú cenu sa snaží im vysvetliť, akože proste a nejak ich uzmieriť. Ja verím tomu, ak Robert Fico bude predseda vlády, ak bude zdravý, verím tomu, že koalíciu udrží a verím tomu, že všetci majú rovnaký záujem, lebo viete čo, tak vám poviem, skretávajú len ľudia a majú obavy. Mali by si to uvedomiť obidvaja, teda aj hlas, aj SNS, obidvaja partneri, dobrom, hej, lebo ja neviem tie koaličné rozhovory, ja neviem, kto má pravdu, ja neviem, kto má tie požiadavky, ale ľudia mi hovoria, pani Valová, takisto ako vy sa ma pýtajú, prosím vás, len nech to vydrží, lebo my neveríme, že nikto iný sa nespolčí s liberálmi, ale Ficovi veríme. Áno, a ešte možno záverečná otázka. Nelutujete, že ste sa kedykoľvek dali na politiku? Viete čo nie, lebo doneslo mi to toľko múdrosti a skúseností, že viete, ako sa hovorí, že kto vás chce utopiť, tak vás naučí plávať. Naučilo ma to veľmi plávať v živote. Moje deti sa naučili plávať. Aj keď vám poviem, že možno bolo veľa noci, ktoré som preplakala. Osobné útoky na rodinu, na deti. Mm. Ale viete čo, človek je s takým dobrým pocitom ide, že že urobil pre tú spoločnosť aj niečo dobré. Takže ďakujem pekne. To môže byť taká najlepšia bodka za tým našim rozprávaním a za vašimi veľmi zaujímavými odpovediami. Ja vám ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli a teraz už sa budete ponáhľať na hlasovanie do Národnej rady. Takže ja vám ďakujem, ďakujem. Pekne. takisto veľmi pekne za pozvanie. Všetkých pozdravujem. Ďakujem pekne a iba zopakujem, že našim hostom bola poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Jana Váľová. Dovidenia.